Takisto ženské mužstva, či už to boli ženy alebo žiačky, takisto získali majstrovské tituly. Takže opäť ďalší úspech, takže taktiež som veľmi rád z tohto úspechu a som veľmi nesmierne rád, že sa nám podarilo zabojovať o organizáciu Champions League v ženskom futbale, ktorá sa uskutoční v auguste tu na Tehelnom poli a na Pasienkoch. Takže som veľmi rád, že budeme môcť usporiadať tento Champions League turnaj v ženských kategóriách práve tu doma. Takže naše dievčatá sa predstavia doma na Tehelnom poli a budú mať domáce prostredie. Vnímame to taktiež ako ďalší z benefitov, ktorý ponúkneme našim permanentkárom, ktorí budú mať viac menej voľný vstup na tieto zápasy Champions League.